Takže dnes tu mám takú nádhernú slečnu a ja budem veľmi rada, keď sa vám predstaví, čiže ako sa voláš a odkiaľ pochádzaš. Takže ahojte, volám sa Gabika Matová, pochádzam z Košíc a mám 17 rokov. Super. A teraz nám povedz, že čomu sa venuješ? Venujem sa husliam, hudbe, chodím aj na školu takú, volá sa Konzervatórium v Košiciach Požiarnická 1 a tak. Ako dlho už hraješ na husle? Už 5 rokov. 5 rokov. A nejaký tvoj sen? Môj sen je stať sa učiteľkou, pracovať s deťmi malými, lebo deti mám rada a tak. No to je veľmi, veľmi krásny sen. A učiteľka by si chcela byť tiež vlastne na konzervatóriu, alebo že chcela by si učiť nejakú hudobnú výchovu, alebo? Hej, hudobnú výchovu by som chcela husle alebo teóriu, ale skôr na tej zúške ako na strednej škole. Skôr na základnej umeleckej škole. Máš nejaký idol? Dá sa povedať, že áno. Volá sa Sándor Jároka, taký dobrý hudobník, Maďar. Málo kto už dneska to pozná, vypočuje si, ale je to fakt, že... Ja si myslím, že určite mnohí ho budú poznať, tohto pána, a už onedlho budú poznať aj teba. Takže od malička si sa teda venovala čomu? No, od malička som si išla akože smer tej hudby, tanca a tak, že nejako ma to bavilo, ale mala som rada aj také, že móda, make-up, hej, lebo som dievča, ale skôr som sa prikláňala k tomu a od malička som chodila tancovať, spievať, no ale potom som doma videla tie nástroje, tak som si povedala, že toto je pekné, toto chcem. Že proste husle boli ten nástroj, ktorý ťa najviac oslovil. Áno. A verím tomu, že rodičia ťa v tom určite podporili však. Áno, boli z toho nadšení a podporovali ma. Doteraz ma podporujú. Pamätáš sa napríklad na takú situáciu, keď ti možno kúpili tvoj prvý nástroj? Pamätám sa, áno. Mala som asi 10 alebo 11, tak nie, 11, 12 takto. Bola som z toho veľmi šťastná, lebo najprv som chodila do zúšky a mala som požičané husle. A až potom mi kúpili nové husle a bola som taká z toho šťastná. Keď napríklad niekto kúpi malému dievčatku bábiku, tak to som bola ja. Určite, ja si tiež pamätám, keď som dostala prvý nástroj a fakt ako verím tomu, že každý jeden z vás, ktorý dostal ten prvý nástroj, tak mal z toho zážitok na celý život. Si myslím, že na to určite nikdy nezabudneš. Nie, je to taká spomienka. Taká večná spomienka, no. Čo by si nám vedela povedať ešte o tejto škole? Podľa teba nejakým spôsobom možno motivovať aj iných mladých ľudí, aby tiež sa možno prihlásili? Čo také by si vedela im odkázať? Tak im môžem povedať, že je to super škola, je tam dobrý kolektív, aj učitelia sú tam veľmi empatickí, dobre tam naučia žiakov. A je tam fajn, nestalo sa tam, že by tam bola nejaká šikana alebo niečo také a nemáme tam matematiku. Nemajú matematiku, počujete? To je veľmi, veľmi základná informácia, čomu sa mnohí ľudia určite potešia a hlavne mladí. Sama si vybrala túto školu alebo ťa niekto k tomu priviedol? Sama som si vybrala. Sama si vybrala. Bolo ľahké sa dostať na túto školu? Alebo ste mali nejaké príjmačky napríklad? Viete čo, bolo to obťažné, lebo ja som nemala akože dokončenú celú zúšku a tu je nejaký takýto, to je podmienka. A ja som mala 3 roky, hej, takže som to vyskúšala, išla som na tie príjmačky a samozrejme som im povedala, že nemám dokončenú tú celú zúšku a vyšlo to. Pripravila som sa a vyšlo to. Hej, takže nemusí to byť vlastne tam, aby aj tí mladí ľudia nezúfali, keď náhodou, že fakt nemajú dokončenú celú základnú umeleckú školu, že dá sa tam dostať aj tak, len treba to skúsiť. Tak možno nejaké kamarátstva alebo prvé lásky, boli tam už nejaké? Viete čo, prvá láska nie, ale kamarátstva sú tam dobré, držíme spolu, dá sa povedať, ale väčšinou sú tam také rôzne, že aj skupinky, aj nie, hej, ale je to tam fajn.
Takže určite odporúčaš mladým ľuďom ísť študovať. To je veľmi podstatná vec. Vidím, že sa venuješ aj mode, lebo si veľmi krásne oblečená, aj veľmi pekne nalíčená. Takže neviem, vedela by si napríklad aj niečo o mode nám povedať? Modu mám veľmi rada, dosť často chodím aj nakupovať, aj online, aj takto. Máš nejaký obľúbený obchod? Obľúbený obchod? Asi ani nie. Skôr to je také, že čo nájdem, čo pekné vidím, poprechádzam sa takto. Čo ti udrie do očí? Áno. Je hudba vo vašej rodine tradíciou? Myslím si, že áno. Ale tam je hudba taká, že môže byť aj rómska, aj nerómska, aj maďarská. Že tam je to všelijak, ako kto čo má rád. Áno, no však hudba, aj mne je jedno, že akom je jazyku, keď je dobrá, tak pre mňa za mňa nie je aj po čínsky. A aké piesne sa najčastejšie tak hrajú alebo spievajú vo vašej rodine? Máte naozaj nejakých takých, že fakt favoritov, bez ktorých sa nemôže zaobísť nejaký taký naozaj, že rómsky bašavel? No tak dá sa povedať, že u nás musí tam byť rómsky folk. Z maminej strany tam môžu byť aj Maďari, Varady Roma Café, to je u nás také, že áno. A z ockovej strany sú také bašavely, všelijak ako čo, naše také košické, takže toto. A napríklad takú otázku sa ťa opýtam, poznáš kapelu Michel Band? Áno, poznám. Rýchla, čiže... Aj tu bol natáčaný ten videoklip, hej, toto myslím, áno. O švekre, to pozná každý. No, ešte sa ťa opýtam takú zaujímavú otázku, ktorá aj mňa by veľmi zaujímala, že mala by sa rómska hudba objavovať viac v médiách a napríklad v rádiu? Ja by som bola rada, kebyže áno. Ja si myslím, že by to aj mohlo byť, lebo ja som napríklad nepočula v rádiu, že rómsku hudbu alebo niečo také, skôr také nerómske a mne to tam chýba, takže ja si myslím, že by sa s tým niečo mohlo dať spraviť. Čo najčastejšie vlastne aj ty vidíš na tom internete, keď si prechádzaš tie Na tom internete skôr vidím také, že hejteri, ani nie také, že veľmi veľký talent, alebo že niečo také, ale skôr také, že by som povedala, že hlúposti, než to, že ako mladí ľudia idú za svojím snom, alebo takéto veci. Skús sa s nami podeliť o to, že aká situácia sa ti stala v živote, na ktorú určite nikdy nezabudneš, kľudne aj z detstva. Mám jednu takú situáciu, kedy som prvýkrát ma mamka išla prihlásiť do ZUŠky. A tam sa ma jedna pýtala, že aký nástroj by som si vybrala a ja som povedala, že by som chcela husle. A ona ma tak presviečala, že nie, že iný nástroj, že či nechcem cymbal, nechcem ísť kone a takto. A ja som bola taká prieborná a som povedala, že nie, že ja chcem tie husle. Že proste chceš tie husle a tak to bolo a basta. S tým to skončilo. To je skvelé, že si bola taká priebojná a buď určite aj naďalej taká a určite sa v živote nestratíš. Takže a tým by som určite chcela odkázať aj všetkým ľuďom, aby boli takí, aby si stáli za svojím. Pretože aj ty už keby, že si nestojíš za svojím, tak už by si teraz robila niečo iné. Niečo úplne iné, čo by ťa možno ani nebavilo. Ešte ti dám takú otázku, že podľa teba v médiách a na internete a sociálnych sieťach a tak ďalej sa objavuje dosť vlastne, alebo dáva sa dosť priestoru mladým ľuďom, ktorí sú talentovaní nejakým spôsobom, alebo skôr sa možno dáva ten priestor a zameriava sa na úplne iné veci. Čo si o tom myslíš? Myslím si, že pre mladých ľudí je to dosť ťažké a že nie je tam až taký ten veľký priestor. Čiže nie je tam vlastne, alebo skôr by som povedala, že málo vecí, čo už by motivovalo proste tých mladých ľudí, ako sa aj my tu rozprávame s dievčatami, ktoré napríklad povzbudzujú aj ostatných mladých ľudí, aby išli napríklad študovať, ale proste ten mediálny priestor sa dáva naozaj takým ľuďom, ktorí veľmi tú mládež neovplyvňujú úplne správnym smerom. Takže určite v tomto, čo som začala, budem pokračovať aj ja. Uvítam tu opäť raz skvelých mladých ľudí, tak ako aj dnes. Som veľmi vďačná aj tejto slečne, že prišla nám porozprávať aspoň kúsok o sebe,
že sa nebala, nehambila sa. A ja verím tomu, že aj jej priebojnosťou sa určite dostane niekam veľmi ďaleko a jej to veľmi želám. A vlastne nikdy neviete aj, že kto vás objaví aj na základe takéhoto videa. Takže určite, ak máte aj vy doma nejaké dieťa nadané, alebo vy sami viete niečo tvoriť, máte nejakú životnú situáciu, o ktorej by ste sa s nami chceli podeliť, tak určite ma kontaktujte a poďte si so mnou pohovoriť. Súhlasíš? Áno, súhlasím určite.